Vítajte pri ďalšej epizóde podcastovej relácie o americkom futbale Triavom. Zase sme tu dnes v kompletnom zložení, to znamená, je tu so mnou Peťo, je tu so mnou Boris, moje meno je Vlado a budeme sa rozprávať opäť primárne o uplynulom a blížiacom sa týždni americkej NFL. Takže začnime ohliadnutím za uplynulým týždňom, porozprávame sa o nejakých novinkách, o veciach, ktoré sa udiali za posledný týždeň v NFL. Začneme tým, o čom sa rozpráva veľmi veľa, a to je to, kam pôjde Davante Adams, tento receiver. Las Vegas Raiders požiadal o trade, dal svojej organizácii najavo, že chce byť vytradovaný a všetci sa odtedy bavia len o tom, kde Davante Adams skončí. Takže dajme si nejaké také najoficiálnejšie šance, kam pôjde, konkrétne čo hovoria vo Vegas. Najväčšia šanca New York Jets, na druhom mieste New Orleans Saints, to znamená za niektorým z jeho bývalých quarterbackov. A ďalej tu máme Pittsburgh Steelers, Washington Commanders, na 5. mieste, že zostane v Raiders a ešte sa nám tu objavili Buffalo Bills, Dallas Cowboys, Kansas City Chiefs, to by bolo veľmi pikantné, keďže by išlo o prestup v rámci divízie, alebo Baltimore Ravens. Takže páni, kde skončí Davante Adams? No, Boris, kam by si ho ty doprial vidieť? Eh, Ja by som ho asi chcel do Jets určite nie, lebo tam by bol podľa mňa sklamaný, tomu sa ešte budeme venovať. Do New Orleans alebo do toho Kansasu, ale Kansas sa podľa mňa nebude diať, lebo to by sa pálili dresy aj štadióny v Oaklande alebo teda v Las Vegas. Takže vidím to asi najviac na ten New Orleans. Tí by mali po ňom siahnuť podľa mňa. No, zase na druhú stranu treba si uvedomiť, že Davante Adams už má po 30-ke. Ak chce prsteň, tak potrebuje ísť do týmu, ktorý ho reálne vie do toho Super Bowlu dostať. A práve Chiefs je jedným z tých absolútnych kandidátov. Keby išiel tam, tak má istotu pomaly, že sa dostane do AFC finále. A už sme zažili v sokri, hlavne sme zažili veľa tých prestupov, Figo z Barcelony do Realu Madrid a podobne. Čiže takéto prestupy sa dejú, Saquon Barkley z Giants do Eagles. Pre mňa skorej tam bude otázka ani nie to, že ako to zoberie fanúšikovská základňa, ale že či Chiefs budú ochotní vysoliť taký kapitál za to, aby tam Davante Adams prišiel. Už sú aj nejaké rumors, ste zaregistrovali, že čo by bola asi tá cena za Davante Adamsa? Ja len ešte doplním, že podľa toho, čo teraz čítam, tak on, tak ako to funguje so salary a cap spaceom, tak on momentálne bude stáť týmy v tomto týždni 13,13 milióna a Chiefs majú cap space 4 milióny a 155 tisíc, ak sú správne informácie, ktoré pozerám. Čiže oni by si museli uvoľniť vyše, alebo teda takmer 9 miliónov, čo je Alebo by dosť. museli s tým podpísať nejaký nový kontrakt, v rámci ktorého by sa to celé natiahlo. Už sme to videli viackrát. A práve Saints sú na to Neviem, či experti. môžeš vojdnúť už práve prebiehajúcu zmluvu. OK. To sú také, to je fakt, že už veľmi kreatívne účtovníctvo, to neovládam, Mhm. ale teda v Chiefs som sa bál toho, že to bude problém z tohto hľadiska. Vlado, ty ho kde vidíš, Devante Adamsa? Ja, ale to jasné, nemám žiadne insiderské info, iba idem premýšľať nad nejakým fitom, tak ako si hovoril, určite bude chcieť ísť niekam, kde bude mať šancu vyhrať Super Bowl. A podľa mňa ten tým, ktorý hovorí, že túto sezónu ide all in, ktorý má tú kvalitu a ktorý má aj vo veľmi nedávnej minulosti vlastne históriu toho, doniesí veteránskeho, kedysi veľmi kvalitného receivera, tak to sú Ravens. Tým zároveň akože pokrývkáva pasová hra tam naozaj ako tight enda zapájajú síce troch, ale poriadne rozhýbať nevedia žiadneho. Jediný receiver, ktorý niečo hrá je Zay Flowers a to nestačí, lebo keď potrebuješ vymazať jeden target, tak to pre obrany supera nie je až také ťažké. Takže Baltimore Ravens, áno, na druhej strane ten cap space to je problém, ale to sme sa už naučili v minulosti, že týmy tam vedia ako veľmi kreatívne čarovať okolo toho. A čo Cowboys?
Baltimore má 4,3 milióna voľný cap, čo pozerám over the cap stránku. A Cowboys to by ako kvôli svojmu kontu Davante Adams by to chcel, ale Cowboys určite s tou obranou sa nedostanú ďalej, čiže záleží na to, či pozerá na seba, alebo bude pozerať na ten tým. A kto pozeral receivers, tak vie, že on sa tam prezentoval takými vyhláseniami, že mu ide o jeho legacy, takže možno, že z tohto hľadiska tí Cowboys by dávali zmysel, ale neviem, či on chce hrať s Dakom Prescottom a v nefungujúcej run game a neviem, no. Mne to Ale z príde také, takého že z dažďa pod okap. áno, Chiefs, Ravens určite sú ako veľkí contendri, ale nemajú na neho cap, čiže neviem, či to budú vedieť spraviť. A New Orleans, mne príde že on má veľmi dobrý vzťah s tým Derekom Carrom. Jerry Jones sľuboval svojim fanúšikom v off-season, že Cowboys pôjdu all-in a nakoniec tých prestupov nič nebolo, tak je možné, že sa bude snažiť fanúšikov udobriť takto dodatočne. Poďme na ďalšiu správičku. Von Miller, pass rusher, linebacker, Buffalo Bills dostal suspendáciu na 4 zápasy za prípad, nazvime to, domáceho násilia voči vlastne jeho partnerke, s ktorou má deti. Takže niekedy je to také zvláštne, že trošku ako v NFL-ke, že tie tresty, hej, že na jednej strane povedia, že si strážia to svoje dobré meno, na druhej strane za nejaké domáce násilie proste, mesiac nehráš, že to je také trošku jak na trestnú lavicu. Máte na toto nejaký názor, páni, alebo ideme ďalej? Za mňa môžeme ísť ďalej. Mňa uputal ten jeho knír, ale inak tie 4 zápasy stopka za toto, pokiaľ nevidíme do toho, čo sa tam stalo konkrétne a on aj tak by bol na tom load managemente v strede tej sezóny, aby sa nadýchol pred playoff, čiže svojím nejakým zvráteným spôsobom mu to možno, že príde aj vhod. Áno, ja by som tomu dodal, že pokiaľ fakt, že nevidíme do detailov toho súdneho procesu alebo toho uvidenia, tak je to také všelijaké, už sme zažili aj súdne procesy, že kde to bolo celé pomaly vykonštruované. Zažili sme také, kde to násilie bolo obrovské a potom sa človek z toho vyplatil a bol vytradovaný do Browns a akože možností je viacero. Inak takto, zdieľate názor, že Von Miller trošičku ožil na začiatku sezóny? Určite hrá lepšie ako minulú sezónu a možno, že aj predminulú. Že už by malo byť fakt, že použiteľné na pár zápasov a teraz sa ukazovalo, že hrá veľmi dobre aj v tých časoch, kedy sme ho ešte neočakávali, že bude taký živý, jak si povedal. Dobre, poďme na ďalšiu správičku. Tiež sa to týka suspendácie, ale tentokrát nie v rámci NFL-ky, ale v rámci NCAA, ale týka sa to kouča, ktorý pôsobí v NFL. Takže sme späť v Raiders. Ich head coach Antonio Pierce dostal 8-ročný tzv. Show cause príkaz, len vysvetlím, čo to znamená. Znamená to, že ak by sa vrátil z NFL-ky do NCAA, v priebehu najbližších 8 rokov a nejaký tým by sa rozhodol zamestnať, tak prvý rok toho vlastne zamestnania v tom novom týme by reálne nemohol vykonávať žiadnu činnosť. Je to trest za to, že počas pandémie covidu, kedy vlastne všetky univerzitné týmy mali zakázané rekrutovať hráčov, tak bolo preukázané, že on vlastne v týme Arizona State, kde vtedy pôsobil, bol vlastne hlavou nejakého organizovania toho rekrutovania napriek tým obmedzeniam, že on sám osobne veľa tých potenciálnych hráčov vlastne zavolal, bral na všelijaké večere vlastne v čase, kedy to bolo zakázané, kedy to ostatné týmy nerobili, takže dostal taký akože relatívne exemplárny trest v tom zmysle, že to platí pomerne dlho, takže vo vlastnom záujme bude musieť dúfať, že sa mu bude v NFL-ke dariť a že sa do NCAA nebude musieť vrátiť, lebo kdokoľvek, kto by sa rozhodol zamestnať, tak vlastne prvý rok by mu platil za nič. Nejaký názor na toto, alebo ideme ďalej? Poďme ďalej. Poďme ďalej. Nechoďme do takýchto tém, ktoré môžu polarizovať populáciu.
TJ Watt sa stal hráčom, ktorý v histórii potreboval druhý najmenší počet zápasov na dosiahnutie 100 sekov. A tým jediným hráčom, ktorý ho prekonal, bol Reggie White a to je asi hráč, ktorý je považovaný možno za, ak nie najlepšieho, tak jedného z najlepších defenzívnych endov v histórii. A moja otázka tým pádom na vás je, že niekedy nám možno uniká, keď pozeráme na nejakého hráča, je proste súčasný, že vlastne možno sledujeme vlastne legendu v čase vrcholu jeho kariéry. Keď sa vy nad tým takto zamyslíte, keď si zoberiete tento milník, čo dosiahol, že je to fakt na úrovni niekoho ako Reggie White, myslíte si, že TJ Watt je jedným z hráčov, o ktorých sa bude rozprávať ešte 20-30 rokov potom, ako ukončia kariéru? Určite sa bude o ňom rozprávať. Tento feat, čo dosiahol, je neskutočný, ale už som o tom počúval pár podcastov a to zrovnanie s Reggiem Whiteom, alebo teda s tými hráčmi éry 90., prípadne aj 80. rokov, je také zvláštne z toho hľadiska tej zmeny pravidiel a toho, že sa o dosť viacej pasuje v tejto ére, čiže on má viacej príležitostí na to získavať tie seky, kdežto Reggie White, analytiku som toho nevidel, že jak to bolo, ale on mal proste o dosť menej rushing pokusov tých čistých pasových dropbackov a jeho efektivita bola podstatne väčšia. Čiže preto je on aj ten prvý a on bol nebraniteľný 1-1. To, ak niekoho zaujíma, on normálne vynašiel jeden pasový move, sa to volá, že hump move a on tým dokázal jednou rukou, kľudne si to pozrite, že hump move by Reggie White na YouTube, on dokázal tých 300 librových alebo teda 160 kilových linemenov jednou rukou zahadzovať úplne že s prehľadom a je to úplne že nádherná ukážka techniky, čo on dokázal spraviť. Ale teda neberiem ani trošku z toho TJ Watta, čo dosiahol, len tieto porovnania v rámci ér sú dosť problém. MJ a LeBron a podobné veci, Steph Curry. Čiže nebudeme polarizovať. No minimálne asi sa dá povedať, že v minulosti tí hráči museli byť oveľa univerzálnejší. Hej? Dneska fakt, že tá defenzívna linea tam posiela v podstate inú zostavu, keď vie, že je to runový down, inú, keď vie, že je to pasový down a tí hráči sú naozaj skôr špecializovaní v tom, že som pass rusher, som run stopper, som do coverageu, zatiaľ čo vtedy tí hráči tam skôr akoby zostávali aj na všetky tie downy a museli vedieť všetko. Dobre hovorím? Peťo, chceš povedať? Nie, ja som v tej ére ešte nehral. Ha. Ja som v tej ére ešte nehral, ale teda v úvodzovkách mám naštudované, bavili ma ESPN 3430 a podobné staršie dokumenty alebo NFL Films, NFL Live a tak. A tam to veľmi veľa vysvetľuje, ale aj to, jak sa strieda teraz tá jedna z tých vecí, čo Aaron Rodgers v uplynulých rokoch sa naučil robiť, že on chytá týmy, keď tu 12, že nestíhajú striedať, že to dokáže proste spraviť takým lišiackým. Bola, kedy proste sa hralo to, že tretí down, že tam bola nejaká LB package, že oni prestriedali a išli tam tí ľahší, to je vynález posledných rokov, čiže ten Reggie White a tí ďalší veteráni, oni hrali proste stále 3 downy. Ale to sa akože, keď sa bavíme o tom TJ Wattovi, on je tiež trojdownový outside rusher alebo edge rusher, čiže jeho sa to úplne netýka, ale tá zmena v tých érach je úplne jasná v tomto striedaní a koľko počet downov si. Napríklad running backi, však to sa možno, že budeme dneska ešte baviť, sú running backi, ktorí sú špecialisti na tretie downy. Jeremy McKinnon, myslím, napríklad Chiefs, neviem, či tam ešte je, ale on prvé 2 downy ani nechodil na ihrisko. A ďalší proste. Není každý jak Saquon Barkley alebo Aaron Jones alebo proste taký, že trojdownový running back. Tí sú potom veľmi hodnotení. Christian McCaffrey, tí sú drahí a veľmi dobre hodnotení, lebo oni dokážu robiť všetko. No a posledná správička, Peťo, ty si dneska v tričku Patriots, tak ťa poteším, mám správičku práve z tejto organizácie, ale teda jeden z kapitánov dokonca New England Patriots, Jabril Peppers, bol zatknutý za napadnutie, škrtenie a keď ho zatkli policajti, tak ešte vlastne mu našli kokain, alebo teda substanciu pripomínajúcu kokain, aby som presne interpretoval to, čo bolo povedané.
ani možno to nemusíme komentovať, ale skôr z iného ako uhla pohľadu sa na to chcem pozrieť. Neviem si predstaviť, že niečo takéto by sa stalo za Billa Beličika, ako to ide dokopy, akože z Patriot Way. A je to tak, Peťo, ty ako fanúšik asi vnímaš, že tie veci sa možno v rámci tej organizácie uvoľňujú a je tam akože v úvodzovkách trošku väčší bordel, alebo na druhej strane dá sa to povedať pozitívne, že hráči majú trochu viac voľnosti? Ja nadväžím na tú debatu, ktorú sme mali pred chvíľočkou, že ono sa to veľmi nedá porovnať, lebo už máš novú generáciu hráčov a úplne iné fungovanie. Áno, Bill Belichick bol tréner, ktorý ten tým držal veľmi pevne, ale mali sme možnosť vidieť aj v tej ére po Bradym a nebolo to si myslím len tým, že Brady odišiel, ale tí tréneri, tí starší tréneri tým svojim prístupom už nevedia podľa mňa motivovať a nastavovať týchto nových mladých hráčov. Preto tam máme aj príľuv tých nových trénerov, ktorí k týmto ľuďom vedia lepšie prehovárať. Ono nemôžeš učiť a to, čo ti fungovalo pred 10 rokmi, nebude fungovať teraz špeciálne v tak modernej a rýchlo napredujúcej dobe. Takže ono to má svoje pozitíva. Jordan Mayo tam priniesol veľa zmien, ktoré veľa hráči kvitujú a si myslím, že niektorí hráči aj mali red flag, že k Patriots nepôjdu práve kvôli trénerovi, tak toto pominulo. Na druhú stranu musí sa vedieť vysporiadať aj s takýmto niečím, ale my vieme, že hráči NFL takéto veci robia a je to niečo také, keď je to v rámci nejakého percenta, tak je to OK, keď by to asi nemal byť kapitán zrovna. Jenom dve poznámky k tomuto, ak môžem. Prvá je, že podľa mňa išli do dôchodku tí ľudia, ktorí tieto činy vedeli zakryť, keď sa to dialo za Beličika, že už je to zmena éry a oni podľa mňa neexistujú, že toto sa nestalo pred ním ani raz za 20 rokov, ale proste toto by sa nedostalo na povrch. To je vec, ktorá musí ostať v organizácii a vyšetrovať. To bolo podobné potom, keď sa už diali tie veci, keď začala NFL komisia vyšetrovať ľudí normálne, že verejne, keď Karim Hunt a podobné tie situácie spred 5-7 rokov, ale ono sa to dialo podľa mňa aj predtým, len proste tá liga to vedela nejakým spôsobom ošetriť, lebo to neexistuje, že 100 rokov a teraz zrazu všetko sa toto deje a sa to dostáva na povrch, no tam sa podľa mňa niečo zmenilo. A druhá vec, to, čo si povedal presne o tých koučoch, je taká zaujímavosť, to moju dobrú manželku spomeniem, keďže ona nepozerá tento podcast. Viete, ako by ste dvihli telefón, keď vám niekto zavolá? Aký je signál na to? Ale ako by ste to spravili? Len tak teraz na kameru skúste. Keď mi niekto zavolá? Niekto ti zavolá, daj si telefón k uchu, akože ti niekto zavolal. No, a Vlado, ty? No, záleží od toho, či viem, kto mi volá. Keď je to cudzie číslo, ktoré nepoznám, tak poviem iba halo. Nie hovoriť, čo spravíš, aký pohyb s telefónom. No a nová generácia, že vraj o tom je ten vtip, lebo teda väčšinou takto sa ukazuje telefón, nie? A že nová generácia, to je aj na tých trénerov, oni ukazujú takto a takto a takto. Že proste oni nepoznajú pevné linky a takéto veci. A to je to, že mladý tréner, keď máš 20-ročného a ty máš 70 jak Beličík, tak čomu budeš hovoriť? O tom, jaká bola kubánska kríza? Alebo o čom? Vieš, že tak sa to robilo. Tak na TikToku videá. Ako? Na TikToku si môžete videá. Hej, že to je úplný rozdiel podľa mňa, čiže tamto úplne chápem, že on už nevedel prehovárať týmto ľuďom, ale teda s Jabrilom Peppersom by možno mohol, lebo ten má skoro 30 rokov, čiže ten si ho ešte pamätá z dobrých čias. No čo zároveň pri tom jeho veku a takáto vec podľa mňa znamená, že toto je hráč, ktorého už v NFL neuvidíme, by som povedal. Určite Uškrtil sa týmto, no. Ale poďme teraz spoza mora na Slovensko. Hral sa nám tu teklový americký futbal, aj keď teda iba v mládežníckych kategóriách. Začneme výsledkom juniorky Bratislava Monarchs, ktorá nastúpila proti týmu Fehervar Entroners, čo je vlastne mládežnícky tím, týmu, ktorý pôsobí v ELF, čiže naozaj v najprestížnejšej európskej súťaži. Veľmi kvalitný maďarský juniorský tím. Monarchom opäť utiekol začiatok stretnutia, tak ako v predchádzajúcom zápase veľmi rýchlo prehrávali 12-0 a bohužiaľ sa im nepodarilo potom už keď trošku zapli na vyššie obrátky s tým zápasom už niečo spraviť. Navyše majú tam viacero zranených hráčov podľa správ, ktoré sme počuli, takže bohužiaľ ani v tomto zápase sa nepodarilo vyhrať, ale
vždy hovorím, toto je primárne o získavaní skúseností a v dorasteneckej súťaži, tentokrát nie v Maďarsku, ale v Česku, sa zase predstavil tým Nitra Knights, takže povedzme si aj, ako dopadli mladíci z Nitry a konkrétne, bohužiaľ, v tomto turnaji neboli veľmi úspešní. Z tých 3 zápasov, ktoré sa odohrali na Kineku uplynulý víkend, oni odohrali 2 a bohužiaľ podľahli ako Přerov Mammoth 26-0, tak Ústí nad Labem Blades 34-0, potom ešte v tom 3. zápase v Nitre Blades porazili Mamutov 8-6, takže bohužiaľ v tomto kole zostal nielen bez víťazstva, ale aj bez skorovaného bodu. Takže budeme dúfať, že našim mladíkom v oboch tých súťažiach sa bude lepšie dariť v budúcich kolách a keď prídu nejaké tie víťazstva, tak určite o tom radi poinformujeme. Toľko zo správ a poďme na uplynulé kolo NFL-ky a na momenty, ktoré nás v ňom zaujali. Ja by som začal hneď prvou vetou, alebo teda prvou vecou, ktoré sa asi nebudeme venovať dlho ani jednotlivým tímom, ale Peťo, ty nám povedz, uvidíme už Drakea Maya ďalší týždeň? Ja dúfam, že nie. Dúfam, veľmi, veľmi, veľmi dúfam, že nie. A dúfam, že nenastúpi celú túto sezónu. Patriots po predchádzajúcom kole prerazili dno toho, čo sa dá očakávať a chce to fakt velikánske seba zaprenie zo strany fanúšika Patriots na to, aby si ich pozrel. Takže nemyslím si, teoreticky, kedy by to mohli ako keby urobiť, keby chceli potešiť európskych fanúšikov ten nasledujúci víkend, ale nemyslím si, že v situácii, keď máš jednu z najhorších ofenzívnych line v lige, nič ti nefunguje, že tam necháš si svojho mladého quarterbacka, ktorého draftuješ z 3. miesta, takto zabiť. No, len Jerod Mayo už mal také zvláštne vyjadrenia na tlačovke, čo som čítal, tak už začali špekulovať o tom fanúšikovia aj teda odborníci, že či už je Drake Mayo time. Vieš čo, že ja si myslím, že ono to je spôsobené tým, že Patriots hrajú hrozne, majú bilanciu 1-4 a pri tejto hre budú radi, ak to takto nejakým spôsobom dobojujú do konca, lebo fakt, že to je katastrofa 10 bodov v predchádzajúcom zápase a on musí priniesť niečo, nejaký impuls, ako sa zachráni. Predsa len on je platený od toho, aby vyhrával a aby hrali aspoň nejaký pozerateľný futbal a ani jedno, ani druhé sa nedeje. Takže v nejakom zúfalstve, v záchvate zúfalstva bude chcieť ho tam dať a možno to prinesie nejaké víťazstvo 1-2, ale z dlhodobého hľadiska si nemyslím, že je to šťastný krok. Súhlasím. Vlado, chceš tomu niečo povedať, či ideme ďalej? Poďme ďalej. O Patriots nechceš nič povedať? Dobre, poďme na Vikings Jets. Do mŕtvol sa nepícha, ako hovoria bratia Česi. Poďme do Londýna na Vikings Jets. O týždeň teda idem len ja, či idete aj niekto z vás na Jacksonville Bears? Ja si Jacksonville počkám až ten týždeň neskôr. Hej. A ja sa chystám do Nemecka zase na našich. Čo som chcel. Veľa podcastov, čo počúvam, tak hovoria o tom, že americké teda, že no more London games kvôli nekvalite alebo teda inej štruktúre trávy. Všimli ste si opäť, že sa chlapcom trošku šmýkalo a lopta po dopade, keď bol nejaký incomplete, tak normálne skákala jak žabka na tom povrchu a teda, že vraj teda je to o tom, že futbal alebo teda soccer je robený na to, aby hráči boli teda veľmi rýchli, ale nie je to robené na 100, 110, 120 a viac kilových ľudí, ktorí katujú proste na 5 cm štvorcových. Všimli ste si to, alebo bolo to lepšie ako v Brazílii? Aký je váš názor na toto? No ja som zaskočený, pretože ja som mal tú informáciu, že ten povrch sa mení na Tottenhame oproti futbalu. Že toto je umelý, ktorý sa dáva špeciálne na tieto zápasy. Ale teda možno, že v Európe nemáme ako tomu zodpovedajúci umelý. To je to, že to je iný trávnik, však on bol nejak tam hovoril, že 6 feet above, akože na 6, že to je 180 cm pod alebo nad tým sokrovým terénom, ktorý sa teraz roluje, ale že tá kvalita trávy je približne rovnaká, že ono to bolo skôr práve preto, aby sa nezničil ten sokrový trávnik alebo niečo také.
Ja nechápem, že prečo, keď sú v Anglicku, prečo nedostanú proste kvalitný, však anglický trávnik, to je pojem, a nech to proste odohrajú na peknej prírodnej tráve. Koniec koncov, ja mám pocit, že 95% hráčov preferuje prírodnú trávu pred tými umelými povrchmi. Peťo, ty si mal No, nejaký pocit, keď si to pozeral? Vieš čo, že ale tam bolo zlé počasie, tak ja som to skôr pripisoval tomu zlému počasiu a tomu dažďu, ktorý tam bol, ako práve tomuto trávniku. A trošku mi to inak už zaváňa tým, že hľadajme nejaké ospravedlnenie kvôli niečomu. Zase tí hráči sú profesionáli, nezarábajú málo a zase vytvárať úplne až laboratórne podmienky mi príde také, ako keď sa ten maratonec snažil pokoriť rekord pod 2 hodiny, aj sa mu to podarilo, ale musel to byť megaterén, presná hodina, presný čas, 20 vod týchto sprievodných tých hráčov, ktorí mu rozrážali vzduch a podobne, tak toto mi už príde trošku moc. Mhm. Ja neviem, či tam trošičku ešte nehrá rolu aj to, že či si tí hráči fakt akože vyberajú správne klíc. Hej, že či ako fakt si dajú tú robotu, že tam vybehnú a ja neviem, z nejakých proste 4-5 párov si vyberú tie, čo zodpovedajú práve tým podmienkam. Hej, čo by napríklad Sokrista určite spravil, hej, že nevidíš Sokry, že by takto ako sa šmíkal jeden za druhým a tiež ako menia smer. Hej, že či to predsa len tí hráči trošku neflakajú, môj dojem ako z toho. Keďže sme sa bavili o tom, že sa nebudeme tými zápasmi zaoberať nejako tak dlho, tak ja mám ešte, viem, že Peťo, ty máš tomuto zápasu otázku, ale ja mám ešte teda tiež na quarterbackov. A videli ste tú šupu, čo dostal Sam Darnold do rebier? A potom išiel namiesto neho náhradník? Všimli ste si to tú jednu? Či Hmm. nie? To Nie? mi ušlo ten hit. No, neviem ani kedy to bolo. Potom tam išiel hneď, myslím, Nick Mullens a hodil na taký swing, taký dlhú prihrávku na running backa, ktorý to chytil cez linebackera. Ale teda myslel som, že má aj Minnesota už po sezóne, lebo to bola fakt, že šupak a zobralo mu vzduch, jak sa to hovorí. A ďalšia vec na Aarona Rodgersa, viem, že pôjde aj Peťo, je tvoja otázka, ale moja je, že nezačal už tie grimasky nespokojnosti robiť moc skoro? Lebo bola, kedy sme vedeli, že to je tak, že druhopolčasová aktivita, respektíve štvrtoštvrtinová, keď sa lámal zápas, ale o mne prišlo, že on bol viditeľne frustrovaný už keď pristáli. No, áno, ale ako môj osobný pocit je, že jeho to už fakt nebaví. Že to je ako keď máš hráča, ktorý už nemá motiváciu a snaží sa ju všemožne nájsť a toto mi príde z tej jeho hry. A vlastne aj o tom som sa vás chcel opýtať. Tento moja otázka je, že či Aaron Rodgers je ešte ten quarterback, ktorý reálne taký super tým ako Jets aktuálne je, dokáže dostať do play-off, lebo za mňa to je hráč, ktorý práve ten tým brzdí. On to mal v druhom polčase, mal svetlé okamihy, ale presne ako si to povedal o tých grimasách, no ten prvý polčas by bol taký, že aj v Českej lige by som ho možno benchol. No, Prestava to má trošku v ruke, ten pohyb v tom pokete vyzerá tak trošku dôchodcovský. A človek si povie, že je to tým vekom, lenže na druhej strane ako máš tam Joea Flacka, čo má o rok menej a ktorý ofenzívu Colts vyslovene rozhýbal a ktorý si dokázal dobehnúť, myslím, 21 yardov v jednom behu. Joe Flacco, najdlhší beh jeho kariéry, hej. A to je bývalý Super Bowl MVP, hej. Človek, ktorý strátil starting job kvôli Lamarovi. Takže je to celé také zvláštne, no ale to je tak trošku, no aj to asi odflaknutou off-season a vôbec s tým celkovo jeho prístupom. Lebo zober si, že Brady, dobre, to bol Brady, hej, ale tiež on v tej poslednej sezóne nahádzal veľa yardov a teraz mali možnosť vidieť v tom zápase, že on síce dá niektoré tie prihrávky, ktoré sú milimetrové do okna, do ktorého by to nikto nehodil, ale ty keď urobíš 2-3 prihrávky a zvyšok vyslovene, že odflákneš, tak neviem, no za mňa, ja si myslím, že aj vďaka tomuto výkonu a potom, keď som mal možnosť vidieť zápas Bills, ako Josh Allen tam tiež odchádzal na sideline, som si povedal, že konferencia AFC East už bude taká, že iba za trest, tak niekto bude musieť komentovať alebo sledovať. ja ešte to porovnanie, alebo teda, čo sme hovorili o Rodgersovi, ja mám, keď ho porovnáme s Flakom, tak ja som mal včera dosť pocit, že on sa bojí hitu.
Že oni mu normálne, on mal footsteps možno, že prvýkrát v kariére, lebo ten interception, čo hodil Fan Ginkelovi, ten prvý, čo bol ako mega zahratý blitz. Minule sme o tom blitze hovorili, zabudol som teraz, jak sa to hovorí. Ten pressure, ktorý sa viac menej naznačíš pressure a potom sa stiahneš. Simulated pressure. Simulovaný tlak na quarterbacka, to presne oni spravili a oni ho mali tak načítané, že on vedel, kde proste tú loptu bude hádať, tam sa mu postavil linebacker a nebol z toho pick six. A potom ten druhý jeho interception, čo prehodil teda svojho receivera úplne, že wow, že dosť. A potom ten tretí to už neriešim, proste išli do endzóny, ale nejde mu run game, to je niečo podobné ako Dak Prescott. A keď nejde run game, tak tvoj quarterback musí hrať proste úplne na MVP úrovni, aby sa ti to dalo, lebo ty nemôžeš hrať play action pass, keď ti nejde run game, však ten tým druhý není blbý, však odovzdaj tú loptu, my nebudeme hrať run. A myslím si, že tam už Aaron Rodgers v momentálnej jeho neviem, jak to nazvať, konštalácii, rozpoložení nie je. No, mám 54 pokusov a ledva niečo nad polovičku skompletizoval. Aj quarterback rating 54,9, čo sú katastrofálne čísla. Takže tie čísla hovoria za seba. A tie prehry iba prídu. Zase, bolo to proti fakt silnej obrane. Akože trošku by som ako dal mu ten benefit of a doubt, ako sa hovorí, ale myslím si, že buď veľmi rýchlo ukáže nejaké zlepšenie v zápasoch proti možno, no zrovna toto kolo to asi nebude úplne, že slabší super, alebo môžeme, myslím, tu ich sezónu odpísať. Ja to som chcel dopovedať a som zabudol, ale teda Flacco o 4 kola hrá alebo Indianapolis hrá o 4 kola z Vikings a o 3 kola hrajú z Texans, čo sú veľmi teda dobré defenzívy. A hlavne s tými Vikings ma to zaujíma, však samozrejme asi tam bude už Anthony Richardson, ale potom, čo som videl včera, čo tá obrana Vikings dokáže spraviť, tak ja si myslím, že v tom zápase sa vráti aj Joe Flacco ešte na ihrisko opäť, lebo tie blice, čo tam oni fakt púšťali, to bolo, neviem, tam proste 7 ľudí, on nemá problém pustiť a on verí, že aj keď to quarterback skompletuje, tak oni to dokážu steklovať a zastaviť, ale že tomu quarterbackovi proste naložia. Že to je úplne taký old school football, že ti snažia dostať do hlavy. A no keď to zamávalo s Aaronom Rodgersom, čo som myslel, že tam má Lazarda, tam má Garretta Wilsona a dokáže oni boli aj prichystaní, oni dokonca tam hádzali ten slant na tom prvom, treťom downe, že vedeli, čo sa tam chystá a nezískali štvrtý down a proste preto nešli. On bol viditeľne frustrovaný na štvrtý a jedna, že sa išlo pantovať. Takže asi toľko k tomuto zápasu. Ak chcete ešte niečo dodať, kľudne povedzte. Ja iba to poviem, že defenzívny koordinátor Vikings, Matt Flores, podľa mňa je najlepší, alebo jeden z najlepších určite defenzívnych koordinátorov v celej lige. A to je strašne dobré, že teraz, keď sa naši diváci a fanúšikovia zastavia a skúsia vymenovať 5 hráčov, ktorí sa nevolajú Harrison Smith, tak z tej obrany Vikings ani neviete. Ja som normálne tam včera pozeral a to bolo, že sa asi im ospravedlňujem, lebo sú fakt dobrí, ale to je akože bunch of no-names. Že oni sú postavení do pozície, aby boli úspešní a oni sú tak vyschémovaní, že tam ten play fakt zahrá. Nechcem povedať, že hoci kto to nie, ale človek, čo na to prichystaný, nemusíš mať veľké meno, nemusíš byť Daniel Hunter, alebo ja neviem, hoci kto. Aby si to spravil, ale oni proste sú dostávaní do pozície a boli úspešní a to je fakt, že výhoda alebo veľké plus takéhoto defenzívneho koordinátora. No oni tie väčšie mená, čo mali, presne ako si spomenul napríklad teraz, tak ako popúšťali a nejak ako vytredovali a tým trošku potom tú zostavu vylepšili. Akože nejaké mená by si tam známe našiel, taký Stephon Gilmore, asi aj Shaquille Griffin, sú možno také mená, ktoré zarezonujú, ale presne ako hovoríš, ako išli do no-nameov, hviezdy popúšťali a výsledok je paradoxne taký, že tá hra je ešte lepšia, takže ako obrovský klobučík, no. Hej. Skočme teraz na Bills Texans. Asi za mňa jeden z najlepších zápasov, aj keď musíme objektívne povedať, že včera, alebo teda uplynulý víkend, no schválne tipnite bez toho, aby ste pozerali, že koľko bolo one possession games. Že teda zápasy, ktoré sa rozhodli medzi 3 až 8 bodov. Alebo teda 8 a menej teda. No,
neviem ti povedať, akože že nepoviem, ale ako určite ich bolo veľa. Myslím, ako Carolina dostala nakladačku, Las Vegas dostali nakladačku, to No, viem. no. A Rátame ostatní. tam aj Tampa Bay a Atlantu, ja som narátal 10, čo je Mhm. teda zo 16 možných, keďže ešte sú není bajviky, tak to je úplne šialené číslo. A A teda sú zase... bajvíky. Sú 4 týmy boli OK, na OK, bajvíky, pardon. Tak asi to takže bude to percento Takže je ešte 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 väčšie. vyššie, viac. ešte Hej, vyššie, hej, áno. hej. Čiže trhali sa určite tikety, v niektorých zápasoch by som to typoval, ale teda Bills Texans, čo mňa tam teda najviac zaujalo, a možno sa mi budete smiať, lebo však asi to každý quarterback alebo každý hráč amerického futbalu zažil, ten hit na, jak roloval doprava Josh Allen, a nejaký defenzívny tackle mu tam zviazal nohy a on dokázal ešte v páde loptu odhodiť relatívne kvalitne, ale jak cez to práve rameno, jak si buchol hlavu o zem, to asi každý videl. Mhm. To, hej. Ja som myslel, že, jak si to presne Peťo hovoril, že akože AFC East bude trash division, lebo ďalší concussion quarterback a hotovo. A oni ho behom, ja neviem čo, že oni išli 3 a von, myslím, ten superov tým Texans v tom drive a on bol naspäť na ihrisku. Že jak, ja som bol prekvapený, že jak toto dokázal prejsť tým concussion testom. A nejdem teraz robiť žiadne konšpirácie, že im neprešiel a akože NFL skripteri to povedali, že musí ísť naspäť a tak, ale to bol fakt, že brutálny hit z jeho výšky 2 metrov, proste padnúť hen tak a ešte odhadzovať v páde a hen tak si šláhnuť hlavu. Ale vyzeral, že akože bol celkom bol fungujúci, že nebolo to, že ho tam poslali, aj keď mal otraz mozgu. A čo ste si o tom vymysleli? Ty si bol asi rád, Peťo, že? A nie, tak akože zase na druhú stranu nikomu nič zla neprajem, pokiaľ to nie je z Giants. Žartujem. Žartujem, jasne. Len nie, len presne, jak ty hovoríš, keď som videl tú ránu, tak som povedal, že tento je 2 týždne je určite mimo. A keď sa tam objavil, tak ja som neveril najskôr, že tam je, keď Trubisky sa tam objavil, tak som najskôr myslel, že lala, to zase budú krásne zápasy. Huntley, Trubisky a Brissett. To bude krásne. No on chvíľočku vyzeral vypnutý, takže ja Mhm. som bol veľmi prekvapený, že toto niekto nevyhodnotil ako otraz mozgu, ale Ak ste to pozerali na Čechoch, tak pozdravujem Maťa Hamzu, on to veľmi dobre okomentoval, že on hneď ak išiel, ak si uvedomil, čo sa stalo, ak sa akože prebudil z toho vypnutia, že ho spustili, tak si ukazoval náhrudník. A niekto tam hovoril, ten spolukomentátor, že to asi bude tým, že akože ukazoval si náhrudník a že každý, kto hral americký futbal a má podozrenie na otraz mozgu, tak nikdy neporizná, že má otraz mozgu, ale presne boli ťa rameno, boli ťa krk, boli ťa hrudník, tu ťa pichne niekde v bruchu alebo niečo, čiže presne to bolo tak, že ten hrudník, akože pri také rane si udrieť hrudník, no neviem, ako môže sa stať samozrejme, ale teda okrem teda výsledku, však môžeme ten zápas ešte chvíľku k nemu pri ňom ostať, len si ho musím naklikať, lebo neviem, kde som si ho dal. No, Houston vyhral 23-20 field goalom z 59 yardov za vypršania času, myslím. Hej, Kaimi Takže... Fairbairn a Justin Tucker včera ako celkom válili. A ešte ten Jacksonvilleský kicker, myslím. Mhm. Čiže bolo veľa tých game-winning field goalov. A Kaimi Fairbairn sa mi zdá, že bude... Tak povedz celé jeho meno. Minule som to hovoril, takže môžeš to tam vložiť. Ale nie som na to moc hrdý. Ale teda ešte, čo mňa teda zaujalo v tomto zápase je, keď pozeráme teda štatisticky na to, že CJ Stroud hral relatívne veľmi dobre. Mal síce jeden interception, ale 28 z 38, čiže veľmi dobrá úspešnosť prihrávok cez 330 yardov. Síce iba jeden touchdown a ťahal viac menej svoj tím, keďže nemali ranovú hru. Napríklad minulý týždeň nami spomínaný Dare Ogunbowale mal 15 pokusov pre krásnych 30 yardov, čiže na to nepotrebujete PhD z matematiky, aby ste vedeli, že 2 yardy average, čo nie je úplne dobré. A teda zápas vyhrali, ale Bills dokázali tento zápas v druhom polčase zdramatizovať. S výsledkom, teda Josh Allen mal 9 skompletovaných pokusov z 30. Čiže to je pod 30% úspešnosť, čo je úplne, že abysmal, ako sa vraví v Amerike. Ťahala im to obrana jednoznačne a teda Josh Allen po zemi, že dokázal spraviť, keď bolo treba first down a takisto James Cook. Ale teda toto je to, čo sme sa minulý týždeň bavili a preto som to chcela ešte pri tomto zápase ostať, že minulý týždeň ukázali týmy, ako im zobrať ranovú hru a tento rok ukázali, ako im zobrať pasovú hru. Čiže oni sú
jak by som to povedal, nie liability, ale po veľmi tenkej čiare oni kráčajú a musí im veľa vecí hrať do karát, aby boli proste úspešní. A to je presne to, že zase v útoku Bills, tak ako sme povedali o obrane Vikings, tak v útoku Bills, keď sa niekto nevolá Josh Allen alebo možno Dalton Kincaid, tak neviem, či by ste vedeli vymenovať ďalších 5 hráčov. Nie, ale ako ich obrovské šťastie je, že tá divízia je naozaj brutálne slabá a dostanú sa pravdepodobne do play-off na úkor Jets. Vôbec ma neprekvapilo, keby sa tam dostali s negatívnou bilanciou, ale dostanú sa, ale myslím si, že aj na základe toho, čo ty rozprávaš, pôjdu veľmi rýchlo odtiaľ preč. A mňa na tom zápase zaujala vec, ktorú som úplne nepochopil, a to bolo, keď za stavu 20-20 sa dostali Bills na loptu, bolo 25 sekúnd do konca, rozohrávali zo svojich 3 yardov a oni sa rozhodli, pri tom, ako ti nefunguje takto pasový útok, skrátka útok ti vôbec nefunguje, oni sa rozhodli, že idú 3-krát pasovať. Ako to, čo by Poznáš to, kedy, keď už nie teraz. Jasne, akože mám cíťaka, tak to tam dám, hej. A neuveriteľné, ale 3-krát to skončilo incompletom, tí si nemuseli, tým pádom nevyčerpali nič z času poriadne a keď to odpantovali, tak neprekvapujúco iba na polovičku ihriska a potom práve Texans mohli skorovať field goal. Ako toto rozhodnutie som ale vôbec nepochopil, že prečo išli, lebo už aj keby sa im to podarilo, tak ty máš 40 sekúnd na to, aby si prešiel 97 yardov, alebo to ja neviem, 50-60 yardov minimálne, aby bez mohol kopať field goal. Takže toto som absolútne nepochopil. Neviem, či vám to niekde ste sa dočítali alebo dával zmysel pre o čo Ja sa viem k tomu povedať, Vlado, poď ty kľudne. No, že ono to nie je prvýkrát, že trošku taký ako zvláštny play calling, hej? Že vieme, že keď tam Joe Brady prišiel, že tá ofenzívna hra sa strašne zlepšila, ale už aj v tom minulom zápase proti Baltimoru tam boli také zvláštne trikové hry, nejaká, si spomeniete úplne, že kde podarovali loptu Ravens a neviem, či tam nejako v tomto issue, že to nie je ani o exekúcii, ale proste problém v play callingu. Ja to teraz čítam, kľudne si to môžete aj vy, diváci, pozrieť. Sean McDermott, head coach Bills, to zobral na seba, čiže nebolo to úplne asi cez Joea Bradyho, lebo ten late clock management ide cez head coacha vždy. A no, tá situácia bola tak, že superov tým mal 3 timeouty, čiže Texans mali 3 timeouty a ty potrebuješ minimálne musíš rátať s tým, že nezískaš first down, ale potrebuješ rozbaviť tých timeoutov, keďže vieš, že tvoj punter v tejto situácii vie dokopnúť niekde okolí polky. Takisto musíš vedieť ako head coach, musíš byť prichystaný na to, že ak sme spomínali, majú Kaimiho Ferberna. Čiže on od 55 do 60 je viac menej Mr. Automatic. Hoci čo menej je proste okolo 100% úspešnosť. Čiže ty potrebuješ získať nejaké yardy, ideálne first down aj do predĺženia, ale keď nezískaš first down, potrebuješ supera zbaviť 3 timeoutov, odkopnúť čo najďalej a potom mu kvázi brániť sidelineu, nedostať touchdown, ale brániť sidelineu, aby sa nedostal do dokopovej vzdialenosti. A toto mi príde, že v tých, teraz sa nám to ľahko hovorí, lebo sa nad tým zamyslíš a tak, ale v tej situácii proste ten ich ensemble coachov mu mal niekto povedať, že hej, my musíme zbaviť timeoutov a odkopnúť tú loptu čo najďalej, jak sa dá, lebo už jeden pas tam je chyba. Už keď necháš takémuto superovi nezískaš first down, necháš mu jeden timeout, tak oni aký majú otvorený playbook a získajú 10 yardov alebo koľko, 7 yardov a ten hráč dokopne. Čiže veľmi zlý coaching, ten clock management. A to ešte potom Pater, keď odkopával, tak fanúšik v prvej rade mu dýchal na krk. Hej? Takže keby 3-krát bežali, tak 3 yardy, nech len 3 yardy mu získa, tak to môže potom aj ďalej odkopnúť. Ako Bills si prehrali sami tento zápas a bohužiaľ pre nich ich to kľudne môže stať aj nejakú zaujímavú pozíciu. No a keby sa náhodou Jets prebrali, čo neverím, tak ich to kľudne môže stať aj postup do play-off. Tak ale poďme už sme si do Bills kopli dosť. Čo vás ešte také ďalšie zaujalo v tom predchádzajúcom hracom týždni?
Ja som pozeral San Francisco Cardinals na Američanoch, na DAZN, na Game Passe a teda neviem, či ste asi zachytili ten hate na Toma Bradyho, jeho akože broadcasting skills a qualities a mne sa zdalo úplne v pohode. Neviem, či ste vy pozerali ten zápas a jeho spolukomentovanie, ale presne tam podľa mňa hovoril, keď to spomeniem, alebo teda porovnám s Čechmi, tak to bolo presne to, čo písali českí diváci, alebo aj slovenskí. Sa im páčilo, že tam bol konečne Jano Dundáček na Nova Sporte a že dával dobré insighty. Aj teda s Janom Štiglerom samozrejme, ale akože ten Brady, ja som vôbec nemal pocit, že on bol nejaký akože zlý alebo čo, ale on keď povedal niečo, tak to bolo k veci a dával dobré veci. Neviem, čo vy si o tom myslíte. Ja som takú akože fakt, že hĺbkovú analýzu jeho doterajšieho komentovania si naštudoval relatívne nedávno a ten problém, čo s ním majú niektorí tí diváci, je, že je to také relatívne plitké. Že nejde dostatočne do hĺbky, že to presne, že čo by si čakal, tie proste perly, že čo dokáže povedať iba Tom Brady, alebo to, že tam na tom ihrisku dopredu uvidí, čo sa udeje, ako robí Tony Romo. Takže tam zatiaľ nie je. Že zatiaľ je to veľmi o tom, že aby sa vyhol takým tým chybičkám, ktoré by robil každý z nás, keby akože išiel komentovať, že by robil a proste, čo majú americkí komentátori zakázané. To si všimnite, keď budete pozerať na DAZN, že nikdy nebudete počuť vlastne amerického komentátora, že by sa zasekol, že by dával tie zbytočné zvuky. Oni sú proste školení na to, že musia rozprávať stále, ale niekedy, aby si rozprával stále, tak potom dávaš vlastne strašné banality. Aby sa ti ten mozog nezasekol, aby si to stihal procesovať, tak vlastne hovoríš úplne samozrejme veci. Hej? Že tie jeho analýzy sú často v tom zmysle, že povie, že toto bol A plus pas a A plus catch. Hej? Akože, tak na to sme potrebovali Toma Bradyho. Hej? Takže skôr je to možno o tom rozdiele medzi očakávaniami a čo sa im reálne dostalo. Hej? Nie je žiadny problém v hovorenom prejave. Ja si myslím, že dokonca je fajn, že on proste tou svojou osobnosťou dáva váhu tým veciam, čo hovorí, ale zároveň nepredviedol nič, čo by ťa odpálilo. A podľa mňa toto je ten problém. Ono ešte navyše je problém to, že Tony Romo je veľmi dobrý a oni ho automaticky porovnávajú práve s tým najlepším, takže presne ako hovoríš, očakávania sú absolútne najvyššie, ako sa dajú a očakávali, že ho minimálne, že ho prekoná. A treba si aj uvedomiť to, že Brady, on nebol komentátor a tiež sa potrebuje človek na to vyskylovať. No, takže uvidíme. On je ten človek, ktorý sa vie zatnúť a keď sa nebude chcieť zatnúť, tak myslím si, že tých 100 miliónov či koľko tam dostane za ten kontrakt mu ho určite presvedčí, aby na sebe si mákol. Ale hej, očakávania sú mnoho vyššie ako podľa mňa by mali byť od človeka, ktorý štvrtýkrát komentuje zápas. A viete, čo je ešte rozdiel medzi Bradym a Romom, okrem teda počtu Super Bowlov a časom, teda rokmi, ktorými už Romo komentuje? Viete, že aké má Brady limitácie? Nie. No, on je owner týmu. Mhm. To neviem, či ste videli to memo, čo jemu prišlo, bolo to aj zverejnené. On práve, že on mu do veľkých detailov, ktoré by mohli porušiť toto, nemôže ani ísť. Čiže on má takú dosť nesplniteľnú úlohu, lebo možno, že by to aj vedel, možno by to aj chcel, ale podľa mňa on je veľmi limitovaný na základe presne tohto. A teda každého, kto sleduje to na DAZN a vadí mu Brady, tak si pozrite, čo vlastne on môže a čo nemôže hovoriť. A teda hento s tým humkaním, to ako klobúk dole, a to som nevedel, že to majú až takto vyslovene zakázané. Chýbalo mi to bolo úplne že divné, že to nerobia, lebo to podľa mňa každý normálny človek to robí, keď sa nad tým zamýšľa, ale presne to dáva zmysel, lebo oni rozprávajú niekedy také veci, že ja to vypínam, proste ja idem radšej pozerať Čechov už a bola, keď to bývalo naopak, lebo napríklad Štvrtkový, čo komentuje ten pán, čo ešte pamätá si Johna Maddena, tak ten je úplne, že ten ti nepovie nič, ten by ti predal aj teplú vodu, ale nepovie ti nič zásadné, proste. Áno. No, ale môžete sa spovedať, že Johnom Maddenom si hádzali loptu. Áno, All Michaels myslím, že sa volá. No, inak v nedelu ma zarazila jedna vec, ja som si to doteraz neuvedomil, že byť bývalý quarterback Dallas Cowboys, tak to je predurčenie, že ideš komentovať, hej? Lebo zoberte si, Troy Aikman je tam,
Tony Romo tam je, Mark Sanchez tiež odohral jednu sezónu, Jason Garrett, ktorý tam je v tom štúdiu k Sunday Night, tak ten tiež bol quarterback v Dallase. Hej, a Boh vie, koľka ti ďalší, ktorých ešte nepoznám, hej, ale toto sú minimálne 4 takto z fleku. A Jason Garrett má zakázané tlieskať v tom štúdiu, či? Hej. Ale keď ho rozprávaš o Markovi Sanchezovi, ja som bol prekvapený, nejaký velikánsky on je, to som si nikdy neuvedomil, si ho všetci pamätajú vďaka Bat Fumble. A tam, ale to je, hej, keď ideš, vidíš toho hráča pri ofenzívnej line, tak tam asi všetci vyzerajú malí, ale keď bol v tom štúdiu a teda bol s ním rozhovor, tak preboha hlavu obrovskú, telo obrovské, ešte keď stojí s tými dlhými vlasmi, s tým copíkom, tak jeho by som teda nechcel stretnúť po tme niekde v nejakej uličke. To by si videl, že peňaženka na jednu stranu, mobil na druhú stranu a bežíš a dúfaš, že si niečo z toho zoberie. Už len preto, že sa volá Sanchez, tak je to dosť problém. Ale teda ja ho veľmi rád počúvam, on má veľmi dobré analýzy. Mne príde on, že je lepší komentátor, ako bol quarterback. A ešte jeden je zaujímavý, Trent Green. Ten teraz komentoval Ravens a Bengals, ten zápas teda na DAZN, čiže ten je veľmi dobrý. On napríklad povedal veľmi zaujímavú vec, keď sme sa o tom bavili, ja som toto nechcel spomínať, ale keď som ho už teraz spomenul, tak to poviem. Keď nastúpil proti Vikings Jordan Love a hovorili sme o tom, že nemal nastupovať, že prvý polčas, aj druhý, ale druhý aspoň skorovali, vyzeral z jeho strany veľmi zvláštne, proste nevedel sa presadiť, tak Trent Green to normálne povedal v tom prenose a povedal, že tam je jasne vidieť, že on tú nohu nemá ešte doliečenú, lebo quarterback keď hádže, tak väčšina tej mechaniky je, že keď si pravák, tak z pravej nohy prenášaš váhu na ľavú. A on väčšinu tých vecí hádzal z pravej nohy, aj keď nemusel, respektíve sa bál toho kontaktu z tej ľavej poškodenej nohy, tak on neprenášal váhu a potom mu tie lopty zomierali proste cestou, že padali dole, že letí a zrazu padne dole, nedoletávali, boli podhodené a to už tento týždeň bolo trošku lepšie proti Rams, ale teda toto tí quarterbacki proste vidia. To sú veci, ktoré ti nepovie defenzívny lineman, ten ti povie niečo iné samozrejme, ale toto ľudí veľmi zaujíma a preto je veľmi dobré mať tých quarterbackov v tých štúdiách. To nehovorím preto, že som quarterback a chcem ísť do štúdia. My máme štúdium, za Vladom je štúdio. Dve rýchle reakcie. Ešte prvé je, že Mark Sanchez, áno, presne každý bat fumble, hej. To je quarterback, ktorý má v play-off lepšiu bilanciu ako Dak Prescott, hej, akože, by the way. A tie rozmery tých hráčov, to je fakt podľa mňa jedna vec, ktorú si bežný smrteľník neuvedomí, pretože vždy vidíš hráčov NFL stáť iba vedľa iných hráčov NFL. V momente, keď vedľa nich postavíš normálneho smrteľníka, tak si uvedomíš, akí sú obrovskí. Moje obľúbené je, že Eli Manning má 196 cm na výšku, hej. Napadne vás to niekedy, keď ho tam uvidíte s inými hráčmi. Tak rozohrávači NBA, keď sa pri nich postavíš a oni majú 190 až 195 cm, každý má tak od 95 do 105 kg, že proste oni sú fakt, že vysekaní a v NBA, keď pozeráš, tak jasné, stoja vedľa pivotov a krídel, ktoré majú 205 až 220, tak to vyzerá tak. A ty si povieš, že s tou výškou môže byť tak ide na trojky, hej. Áno. Dobre, mňa vyhodili z basketbalu ako neperspektívneho, pretože som prestal raz vo výške 185 cm. Tak to podľa mňa ako hovorí o tom. Hovorí za všetko, no. Poďme na previews. Ja mám ešte možno jednu len akože takú ako krátku poznámku, výmenie postreh. Mali sme už druhý zápas túto sezónu, kedy tým prehral kvôli tomu, že sa mu zranil kicker. Prvý zápas boli Giants proti Washingtonu, teraz sa to stalo San Francisco 49ers. Hej? A je veľmi pravdepodobné, že keď teraz vidíme oveľa viac kick-off returnov, ako v tej predchádzajúcej sezóne kvôli zmene pravidiel, a ešte aj tak, ako vlastne vyzerajú tie kick-off returny, že všetkých tých hráčov máte vpredu a je evidentné, že čoraz častejšie sa stáva, že kickery chodia teklovať. Že tých zranení uvidíme viac a viac. Hej, napríklad Moodymu sa to fakt stalo kvôli tomu, že išiel teklovať nezatejpovaný členok, hej, nedomyslíš si, čo ti to spraví, keď sa od teba oprie ten bežiaci 100-kilový hráč a ide celá tvoja jeho hmotnosť ako do toho členku tvojho. Čo je riešenie tohto? Nejaký náhradný kickery alebo nejaká zmena pravidel, ako poďme dať riešenie pre NFL-ku? Mať Peta McAfeeho ako trénera týchto všetkých kopáčov, lebo jeho legendárne tekle, tak tie stali za to.
Ale nie, Ja si myslím, že to môže byť... sorry, Peťo, dopovedz. nie, poď. Že to môže byť niečo ako ten denoted tretí quarterback v prípade prvého zraneného. Že ak máš zraneného kickera, tak oni zase nie sú taká položka v rozpočte tímov, tí kickery, takže by tam mohli byť proste normálne, že náhradný kicker, ktorý sa ti neráta do 53, do 53 man roster. Alebo, a to je to, čo sme sa už bavili, je, že mať tam proste DBčko ideálne, receiver asi nie, ale DBčko možno running backa, ktorý vie aj kopať, vie to minimálne prekopnúť tých, čo to je, 75 yardov cca a vie aj trošku teda teklovať, alebo teda ideálne, aby bol v prvom rade tekler, bežec a až potom kicker, lebo keď tam máš týchto kickerov, a mi to príde inak aj zvláštne, že dáš tam napríklad taký Kaimi Ferber, tak sme sa o ňom dneska bavili, alebo Justin Tucker, ja už by som fakt zvažoval, že či ho tam chcem nechávať na týchto kickoffoch, lebo je to mega kontaktné a častokrát sa stane, že ak ho nezasiahne tá prvá vejva, tak on je vždy z tej druhej alebo až teda v tretej a dostane sa to až k nemu. Minimálne blok sa k nemu dostane. A to môže byť aj ďalšia vec, že OK, tam je takýto skvelý kicker a tento zápas asi bude vyrovnaný, tak není úplne dôležité, nám dopadne nám return, či skončíme na 25 alebo na 35, ale tomu kickerovi našupujte. No, ale vieš, že oni, tí hráči už sú v plnej rýchlosti, tak to, keď mu tam nejaký defenzívny end alebo nejaký takýto linebacker, trošku pribratejší, ktorý mu tam zo stredu zbehne, tak ho tam úplne zošupuje. Ale čo si ja myslím, že taká prírodzená evolúcia pôjde dvoma smermi. Tá prvá bude, že Panther bude musieť vedieť kopať aj field goaly, minimálne také, že do 30-40 yardov field goal viem premeniť, dobre, 50 yardov nepotrebujem, alebo presne to, čo si teraz ty naznačila, mali sme to možnosť v minulosti vidieť, myslím, pri Nikovi Folkovi aj Vinatieri, že oni sa už iba špecializovali na field goaly, že to boli skrátka hráči, ktorí iba field goal kopal a Panther bol tam presne o tom, aby aj kopol kickoffy a všetky ostatné situácie. To bol taký postradateľnejší človek, ale títo hráči boli vyslovene iba na field goal a on tam iba celý čas čakal a keď prišla jeho príležitosť, tak ten field goal vždy premenil. A ja mám ešte mám k tomu postreh ten, že čo týka tej evolúcie, bola kedy field goaloví alebo teda PAT holdery boli quarterbacki, potom to boli backup quarterbacki a teraz to už je punter. Že už tam ani toho backup quarterbacka nedajú, lebo ten má takú dôležitosť, že keby sa náhodou stalo niečo hlavnému a pár play-off predtým, alebo potom ti odstavia backupa a ty prehráš kvôli tomu zápas, jeden z tých 16 alebo teda 17, tak asi by neboli na teba fanúšikovia úplne hrdí, že si tam nedal niekoho iného. A Vlado, asi vypadla mi tá druhá myšlienka. No pravidlá majú na to obrovský vplyv, bo napríklad toto definitívne pochovala zmena PAT. Pretože keď sa to teraz nerozohráva z dvoch, tak nikto nebude robiť žiadnu trikovú hru, pretože radšej ako trikovú hru proste pôjdeš hrať tú behovú z tých dvoch, ako robiť trikovú z 15. Takže na čo tam mať quarterbacka? Ja si myslím, že to fakt skončí pri tom presne, jak ste hovorili, že ono vznikne taká akože špecializovaná pozícia. Že týmy z toho rostru obetujú jednoho toho special teamera a budeš mať place kickera na field goaly a budeš mať iného kickera na kickoff. Hej? A ešte iného od Panthera. A to bude proste chlap, ktorý príde od niekaďaľ z Austrálie, bude mať minulosť v austrálskom futbale, bude vedieť kopať, ale bude to zároveň proste hora svalov, ktorá v pohode pôjde do toho teklu. Pretože napríklad tento nový kick-off, to nie je taký náročný na to, že ako ďaleko potrebuješ dokopnúť. To už sú viac také akože oblúčiky na kratšiu vzdialenosť, ktorý predtým, keď sa vždy prekopávalo ihrisko, takže napríklad to nie je také náročné, napríklad, alebo proste fakt to môže byť niekto, kto je ako DB, ako Justin Reed, hej, že sme hovorili, že ten mal ambíciu toto robiť, pretože ono presne, keď sa zvyšuje percento returnov, tak zároveň mať 11. teklujúceho hráča je podľa mňa ako obrovská výhoda a tými sa tomu prispôsobia. Takže ak nás teraz počúvate GM-ovia v NFL, práve sme vám to vyriešili, hej, zamestnajte nás, ako vieme vám pomôcť s tými vecami. Alebo aspoň lístky zadarmo. Okay. Letenku. Ja presne toto vnímam aj tým, že teda hrávam Madden a hrám sa tam v tomto kickoffe, že tam ide o to, aby si kopol do tej landing zone loptu s čo najväčším arkom.
Čiže proste, aby letela čo najvyššie, aby bola mafnutá. Samozrejme, že rozbiehajú, teklujúci hráči sa rozbiehajú, až keď hráč tú loptu zachytí, ale tebe ide o to, ako kicking týmu, proste tam poslať tých 11 hrdlorezov po ňom, aby mu tú loptu proste vyrazilo. Lebo ten return percentage je vysoký, ale ak sme sa o tom už bavili, tak ono tie čísla moc nevstúpli. Týmy nezískavajú strašne veľa tým returnom. Proste není teraz úplne dobré prekopávať to ihrisko a nechávať im touchback, aj keď sa to rozohráva, myslím, že 25-ky alebo z 30-ky, neviem. Ale ty chceš, aby ten tým to returnoval, lebo aj teraz bolo fumble. Veľa fumblov bolo proste v receive týchto kickoffov, lebo no proste je blízko ten coverage tým. Je blízko ten coverage tým. Uchránili im krky tým, že sa nerozbiehajú do seba v plnej rýchlosti, ale tá return game stále svojím spôsobom trpí a stále je v obrane tá vo výhode tá defenzíva, alebo teda ten kicking unit. Len jediná vec, ktorú by sa z môjho pohľadu, nad ktorou by sa mali z môjho pohľadu zamyslieť tí, ktorí píšu pravidlá, sú onside kicks. No, to je tam, že musíš prehrávať, musíš to nahlásiť, pomaly, že dobre, že nemusíš povedať, že aj kam to budeš kopať. Stratil sa to čaro, keď chceš prekvapiť tým, že ten superov tým, že zahraš onside kick, vtedy, keď to nikto nečaká. No, to je podľa mňa škoda. Teraz sobotu bolo na college, myslím, že nehrali onside, nezahlásili, ale on mu to našupoval tomu prvému v receive týme do hlavy. No. A tak, že sa to odrazilo jeho teammateovi, že nemusel sa ani pohnúť. Proste úplne, že great kicking job, proste bomba jak Roberto Carlos do hlavy a hotovo. To je special hra. A ešte, než pôjdeme na zápasy toho blížiaceho sa týždňa, tak ja mám úplne, že posledný postreh a to totálna kuriozitka. Povedzte mi, či ste niekedy niečo také videli. V zápase medzi Giants a Seahawks nastala situácia, kedy Giants boli 1 yard od endzóny, running back išiel do nej, niekde na hranici endzóny mu bola vyrazená lopta, obrana Seahawks ju zobrala, odniesla do druhej endzóny. A rozhodcovia sa radili a vlastne tá pointa toho radenia bola, že kto dal touchdown. Že to nemohlo mať iný výsledok, lebo buď tá lopta prekročila tú líniu a dali touchdown Giants, alebo ju neprekročila a dali touchdown Seahawks. Že, či ste niekedy taký kuriózny verdikt videli, že to bolo o tomto? Ja si nespomínam. To bol ten posledný, že? Nie, to bol práve, že ešte relatívne na začiatku. Na začiatku posledný bol ten zblokovaný kop. OK, áno. No, toto sa mi nestalo ešte ani na žiadnej platforme. Ani pri pozeraní NFL, ani pri hraní, ani na ihrisku. Čiže toto bola fakt, že mega kuriozita. Samozrejme, u nás by sa to nemohlo stať, lebo u nás by to bolo neodpískané podľa mňa. S tým, že by to bol touchdown alebo nie, lebo my nemáme moc často k dispozícii tento challenge. Ale teda bolo to celé veľmi vtipné, som to pozeral v highlightoch, že teda, jak to dopadlo, ale teda hovorím, nestalo sa mi to ešte. A pravdepodobne, ale ono toto vyzeralo aj tak, že Giants skórovali ten touchdown, len tam nebola tá conclusive evidence, že to bolo jednoznačné, že také, že vieme ukázať záber, že to tam je a práve preto zostalo zahlásené to, čo bolo zahlásené na ihrisku. No ale našťastie pre Giants to nakoniec dopadlo. To je to funny, že oni to nechali dohrať a tým pádom to museli prevracať, že či sa to, keby to nenechali dohrať, čo je asi hlúposť, musia to nechať dohrať, tak možno potom museli dokazovať presne opak, že skorovali Seahawks. To by bolo zvláštne. No ešte mohli dať touchdown a potom preskúmať, že či tam naozaj bol a v najhoršom to vrátiť pred endzónu, ale to by si zase sťažovali Seahawks. Takto, Giants vyhrali anyway, ja som spokojný a ešte som mal obranu Seahawks v jednej fantasy lige, takže spokojnosť dvojnásobná, nič sa nestalo a môžeme ísť na tie zápasy blížiaceho sa víkendu. Presne tak, tak ako v tej predchádzajúcej relácii aj predchádzajúci týždeň, tak aj tento týždeň sme si pre vás vybrali tri zápasy, ktoré nás zaujali a na ktoré sa spolu pozrieme. A keď sme skončili zo Seahawks tú predchádzajúcu kapitolu našej relácie, tak spolu so Seahawks začneme aj tú nasledujúcu, totiž štvrtková predohrávka sa bude hrať práve na ich štadióne a tie týmy, ktoré sa tam stretnú, budú práve domáci Seattle Seahawks a San Francisco 49ers. Jeden tým, ktorý vstupuje do tohto zápasu,
zápasu a to sú práve domáci s bilanciou 3-2 versus tým 49ers, ktorí vstupujú do zápasu s bilanciou 2-3, čo asi absolútne nikto nečakal. A teda máme možnosť sa tešiť okrem na toto divízne derby, tak určite aj na zápas, kde sa stretnú dva týmy, ako máme možnosť aj vidieť, ktoré to celkom dobre vália v pasovej hre a v ofenzíve celkové. Čiže máme ako keby zarobené na prestrelku medzi týmito dvoma zápasmi. Poďme si krátko povedať ešte o týchto dvoch súperoch, než začneme rozoberať to, kto tento zápas vyhrá alebo nevyhrá. San Francisco vstupuje do tohto zápasu práve s prehrou Cardinals. Tie dve víťazstvá, ktoré získali, tak to boli práve na Patriots mojimi a Jets. Seattle Seahawks idú do tohto zápasu napraviť si chuť po dvoch prehrách, ktoré nasledovali oproti tým prvým trom víťazstvám. Čiže každý z týchto tímov potrebuje a bude chcieť vyhrať. No a musíme sa sami si povedať, že kto tento zápas vyhrá. Každopádne z posledných 5 zápasov, ktoré títo divízni rivali spolu odohrali, tak sa tešil jeden tím vo všetkých 5 zápasoch a nebol to nikto iný ako tím z 49ers, ale to tam bol Christian McCaffrey a teraz Christian McCaffrey tam nie je. Chalani, vy ako vidíte tento zápas? Brock Purdy bez Christiana McCaffreyho a máme možnosť vidieť, že jeho receiver, ktorý najviac bodov aktuálne, alebo teda najviac yardov zachytil, je hráč, ktorého meno by sme pred sezónou veľmi často nesklonovali a to je Jennings. Takže porazí 49ers Seattle Seahawks. Mňa zaujalo ešte predtým, jak poviem toto, jedno úplne že famózne číslo a keď teda bavíme sa o tej obojstrannému poraneniu achilovky Christiana McCaffreyho, tak hovorí sa teda aj to, že pretože minulý rok ho teda preťažovali a my sme sa tu o tom už bavili, že aj situácia, kedy tam už byť nemusel, tak tam bol. A keď to prepneš naspäť na 49ers, aj uvedomíme si, že ideme do 6. kola a vidíme tam tú kolónku 105 v pokusoch attempt, tak to je úplne, že to je ničenie zdravia running backov, že proste Charlan má po 5 kolách 21 ranových pokusov, plus ešte on aj nejaké pasy zachytil. Čiže tam je vidno, že Kyle Shanahan sa s tým nepára a proste tým running backom dáva zabrať. A to, čo si povedal ty, doplnil by som, že minulé kolo sa konečne už prebral Brandon Ayuk. Samozrejme sa to stalo vtedy, keď som ho vyhodil zo svojho fantasy týmu, lebo 4 kola nič. Ale za mňa určite to bude 49ers. Nie, že určite. Väčšiu šancu dávam 49ers, aj keď prehrali s Cardinals, bavili sme sa už o tom, že im chýbal proste kicker a Arizona proste lepšie zahrala a zmanažovala koniec zápasu. Takisto aj Seahawks prehrali s Giants. Myslím si, že tá prehra bude viacej vplývať na Seahawks, predsa len Cardinals mi prídu ako lepší tým ako Giants, ale teda 49ers určite tento zápas zoberú vážne a je to proste bude to pre nich už dôležitý zápas, lebo hovorím, tá marotka, ktorú majú, budú sa potrebovať s nej dostať a Seahawks je, myslím si, že veľmi priateľný súper pre nich, už len preto, čo si historicky ty povedal. Jedna z tých vecí, ktoré rozhodla o víťazstve Giants nad Seahawks, bol pass rush. Giants, ako sa dokázali dostávať na Gina Smitha a áno, ten front Giants je veľmi kvalitný, ale predsa len akože môže sa rovnať s tým, že čo majú k dispozícii 49ers ako vedené Nickom Bossom, takže ja si myslím, že toto bude ako jedna z vecí, ktoré určite hrajú v prospech 49ers. Naozaj to, že Ayuk potom ako trúcoval na začiatku sezóny, ten si podľa mňa odbil ako preseason v tých prvých kolách a teraz by mal už byť náplno. Nemajú síce kompletnú a zdravú celú zostavu, ale minimálne tie útočné zbranie s výnimkou Christiana McCaffreyho budú k dispozícii. Naozaj sa treba zamyslieť nad tým, že či tak preťažovať Jordana Masona, lebo jedna z tých vecí, ktorá ich zarezala na konci zápasu proti Cardinals, bol práve Masonov fumble stratený. A to naozaj, akože čudujte sa tomu running backovi, hej, keď ty dostaneš za ten zápas akože 20 krát naložené, no tak ako
ti niečo vypadne, keď ťa potom niekto tráfi už do tej modriny alebo do toho udretého kolbu, hej, na tej ruke, kde držíš loptu. Takže možno trošku toto umanážovať, rozložiť to na všetky tie zbrane, ktoré sú k dispozícii. Pace rushom sa dostávať na Gina Smitha, nedávať mu čas, aby tam hľadal Metcalfa tými dlhými bombami, ktoré mal v tých prvých zápasoch sezóny, a potom by to mali mať 49ers podľa mňa bezpečne pod kontrolou. No a ja by som ešte dodal, že trošku viacej ešte využívať možno Deeba Samuela. Mal som pocit, že ale i tak pravdepodobne nie je úplne zdravotne ešte fit tak, ako by potreboval, ale jeho zapájanie do hry v porovnaní s ostatnými hráčmi bolo menšie, výrazne menšie, a na to, že po Ajukovi by to mal byť ten druhý hráč, ktorý to tam vie dopraviť do endzóny. Ak nerátame Kytla, ktorý je up and down, tak by som práve očakával, že tohto hráča viacej zapoja. A vy dvaja ste z toho, čo ste rozprávali, jasné, že idete za 49ers. Ja sa k vám určite pridávam, tiež idem za 49ers. Ten dôvod, prečo si ja myslím, že oni vyhrajú, ono to šťastie súvisí aj to, čo teraz ty si, Vlado, povedal, a to sú tie seky, a to je ofenzívna lajna Seattlu. Tá je katastrofálna. Ona za tie zápasy, ktoré sme mali možnosť vidieť, dovolila až 19 sekov. Iba dva týmy sú horšie, Patriots a Cleveland Browns, ale Seattle fakt toto nefunguje. Videli sme to aj v tom poslednom zápase proti Giants, kedy im nefungovala ani behová hra, lebo to s tým priamo súvisí. Takže myslím si, že kvôli tejto slabo fungujúcej ofenzívnej line a sile defenzívy 49ers si myslím, že 49ers vyhrajú. A ešte jeden bod, ktorý ma v tomto utvrdil, je, že keď 49ers prehrali ten posledný zápas s Cardinals, bol to aj kvôli 3 turnoverom, ktoré urobili. Ty si ten jeden spomenul a boli tam aj Ička. A Seattle Seahawks ale nie je ten tým, ktorý dokáže získavať lopty. Ich turnover margin je -3, znamená, že oni celkové iba za tie 4 zápasy, respektíve za tých 5 zápasov iba 4-krát získali loptu, až 7-krát starátili. A to je veľmi málo na to, aby si porazil taký tým, ako teraz je 49ers i bez Christiana McCaffreyho. Čiže za mňa tiež jednoznačne 49ers, a pre nich to ja vnímam, že je to jeden z tých kľúčových zápasov, lebo ak budú 2-4 ešte navyše takto prehrajú s druhým divíznym rivalom, s tretím, lebo oni prehrali aj s Rams, prehrali aj s Cardinals, a teraz ešte keby prehrali aj zo Seahawks, tak to budú mať veľmi, veľmi náročné, ak chcú pomýšľať na postup do playoff. Takže 3-krát San Francisco. Ktorý je druhý zápas z tých všetkých, ktoré nás čakajú, ktorý nás zaujal a ktoré stoja za to, aby sme sa o nich porozprávali detailnejšie? Ja sa asi obehnem, Vlado, pôjdem ja, lebo ideme hovoriť o zápase Cowboys proti Detroitu Lions, a Lions hrali posledný zápas práve proti Seahawks, ktorý sme teda my opomenuli, lebo sa hral, myslím si, že minulý pondelok. A to je presne ten zápas, na ktorý sa musím teraz spýtať, že či bude mať podľa vás Jared Goff completion, či bude mať incomplete. Lebo to bol ten zápas, keď hodil, teda diváci asi vedia, 18 z 18 kompletoval. Áno, skompletoval 18, to znamená, že nemal ani jeden incomplete, absolútne 100% úspešnosť tohto quarterbacka práve proti Seahawks. Teraz mali bye, takže mali aj týždeň naviac, aby sa vedeli práve pripraviť na Dallas Cowboys, ktorí teraz v Sunday Night Football porazili týmto hrou v posledných 10 sekundách Pittsburgh Steelers, a teda vyhrali a pripísali si to tretie víťazstvo. Ale ja si nemyslím, určite bude mať incomplete, jasne, že bude mať incomplete. Otázka je celkové, že či dokážu Lions poraziť Cowboys na ich ihrisku. Vlado? Lions zatiaľ zaostávajú v tejto sezóne trošku za očakávaniami v tom, že aký explozívny je ich útok. Myslím, že špeciálne po tej predchádzajúcej sezóne sme všetci čakali, že to v každom zápase bude úžasný
bodostroj, alebo ako to nazvať, aj s takými proste útočnými hviezdami ako Amon-Ra St. Brown, Sam Laporta, dvojica running backov Montgomery, Gibbs, kde naozaj ešte minulú sezónu dvaja z toho boli len nováčikovia a čakali sme nejaký progres a niečo sa tam ako keby zadrhlo a nie tak úplne dobre funguje. Takže keď sa pozrieme na porovnanie štatistík medzi Lions a Cowboys v tom doterajšom priebehu sezóny, tak sa zdá, ako keby Lions zaostávali. A naozaj, keď berieme to porovnanie potenciálu oboch mužstiev, tak fakt musíme zobrať do úvahy to, čo Lions predvádzali tú minulú sezónu, kde sa fakt nič zásadné nezmenilo ani v tom personálnom obsadení, ani v tom coaching staffe. A ja si myslím, že práve ak tento potenciál pripočítame Lions k tomu, čo tam ako doteraz reálne majú, tak zrazu to tie misky váh ako vie preklopiť v ich prospech. Ja keď som si dneska pozeral tento zápas, keď sme sa teda dohadovali, že kto bude čo rozoberať, tak už som spomínal jeden americký podcast, o ktorom to hovorili, že určite podľa teda amerických odborníkov Dallas nie sú contendrom, čiže nedostanú sa do playoff a je to preto, že proste nemajú obranu na to. A na to sme teda videli pri viacerých tímoch, na to, aby ste s takouto obranou, nemusí byť teda Dallaska, ale s kvalitou takejto obrany dostali sa do play-off a tam spravili nejaký run, alebo dostali sa do Super Bowlu, ideálne potrebujete quarterbacka, ktorý hrá každý týždeň na MVP levely. Lebo potrebujete byť proste, jak Tom Brady bol eraser, keď mali zlú obranu alebo proste nemali dobrý útok, tak on to musel vymazávať svojimi kvalitami a Cowboys teda jednoznačne tú obranu takú nemajú. A Dak Prescott, na ňom sú opäť kladené strašne veľké nároky. Ja sa ho nejdem zastávať, že hrá nejako veľmi dobre, ale proste on musí vyťažiť z minima maximum, lebo a to, čo sa bude teraz v tomto zápase diať, je to, že keď si pozriete, oni sú úplne vyrovnaní. Jedni lepšie behajú, druhí lepšie hádžu, point score takmer vyrovnané o 13 bodov, dobre fumble na jednu stranu, ale interceptiony rovnaké, seky, dobre na Dallaskej strane. Ale čo je zásadný rozdiel, a to je to, že oni za 5 víkov dostali rushing yards allowed, dostali o 300 viac. Samozrejme Detroit, áno, Detroit mal bye week, čo Dallas ešte nemal, čiže tá štatistika bola asi vyrovnanejšia, ale vždycky, keď sa bavíme o obrane Dallasu, alebo aj v iných podcastoch, keď sa to hovorí v amerických, je, že proste oni tečú cez defenzívnu lineu, proste nevedia zastaviť run. A to je strašne ťažké potom, pre Daka Prescotta s týmto niečo robiť a jeho družinou, obzvlášť v tej situácii, a to je, Peťo, naspäť k tvojej predikcii predsezónnej, že Zeke Elliott už nie je to, čo býval a to, čo si hovoril o Lions, že hrajú pod priemer, čo týka skorovania bodov, tak ja si myslím, že oni veľmi, veľmi Dallasu chýba Tony Pollard. Ten efekt odchodu Tonyho Pollarda je strašne cítiť, lebo ani Zeke Elliott, ani teda ten druhý Rico Dowdle, to není nejaké akože brutál. Má síce lepšie štatistiky ako Zeke, ten je úplne otrasný, to je proste už len goal line back, ale Ricky Dowdle to sú 4 yardy na priemer a nedostáva veľa pokusov, keď pozriete, že to je v priemere 10 na zápas, to nie je moc. On až v tomto zápase dostal Ano. tak viacej pokusov a očakávam, že v tých následujúcich kolách sa stane on ten lead back. Ale k tým štatistikám, ktoré ty si aj ukazovala, hovoril si, a to je veľmi dôležité, že jedni sú dobrí v niečom a druhí sú dobrí v inom, hej? A Dallas, keď je v niečom dobrý, a to nie je prekvapujúce, keď vám nefunguje beh, tak sú dobrý pasom. Čiže oni potrebujú vzduchom naskorovať veľa bodov, aby dokázali ako keby byť v tej hre. Ja som sa pozrel Lions, ako sú na tom proti quarterbackom, ktorí proti ním nastúpili. Lebo proti ním nenastúpili úplne taký, by som povedal, že treťo rádový quarterbacki, ale naozaj v celku dobrý. V prvom zápase Lions proti sebe mali Stafforda a Stafford, ja budem hovoriť vždy iba
3 údaje pri každom, ale že Stafford dal jeden touchdown, jeden inťák a quarterback rating 85. Potom išiel Baker Mayfield a Tampa teraz hrá dobre a Mayfield bol na úrovni, že sa o ňom rozpráva, že to môže byť kľudne MVP svojho času, to bolo v druhom kole, jeden touchdown, jeden inťák, 90 quarterback rating. Kyler Murray, jeden touchdown, jeden inťák, 77 quarterback rating. Geno Smith, jeden touchdown, jeden inťak, 86 quarterback rating. Naozaj tá defenzíva Lions aj proti tým quarterbackom není zlá. Keď toto urobíš, že 4 krát, a to nie sú, že akoby Brissett, alebo ja neviem, Bo Nix, alebo takíto quarterbacki, ale že to už sú skúsení quarterbacki, a keď ich za každým udržíš 1-1 a ten quarterback rating ho tam držíš, tak rovnako to bude aj s Dougom Prescottom. A Rico Dowdle to neubehá a za mňa tento zápas by ma vôbec prekvapilo, ak by bol vyrovnaný. Si myslím, že Lions Dallas prevalcujú. Kľudne ja by som aj s nejakým ako handicapom, keď si aj tipujeme a tipujeme cez výťazov jednotlivých zápasov, tak cez jednu aplikáciu sa tam ešte aj v rámci spredu dá typovať. A ja určite, aj keď tam bude nejaký väčší spread, určite budem dávať na Lions v tomto zápase. To by sme inak mohli vysvetliť aj divákom, možno nie v tomto diele, ale čo znamená typovať cez spread. Čiže plus 7 alebo až plus 10 by si išiel proti takýmto? Plus 7 by som išiel určite. Plus 7 by som išiel určite. Ale môžeme to aj tu napovedať, ten spread je, že vždy je definované, ten favorit má ako keby nejaký handicap, ktorý sa mu ako keby prirátava. Čiže ak povedal teraz 7... 7,5 by to malo byť, že? 7,5, tak na to, aby ten typ vyšiel, tak musí vyhrať o 8 bodov. Ešte dodajme jednu vec, ktorá Dallas trošku znevýhodňuje, aj keď je otázka, že či sa uzdravia do budúceho týždňa v tomto momente, aj v tom poslednom zápase, napriek tomu, že bol víťazný, vlastne chýbali dvaja najlepší pass rushery. Micah Parsons je zranený, DeMarcus Lawrence je zranený a asi sa obaja nevrátia, ak aj áno, ako v 100% forme. A to naozaj špeciálne proti týmu, ktorý má ten typ quarterbacka, proste stačiu, ktorá stojí v pokete, tak to bude chýbať veľmi. Dokonca im sa zranil ešte v rámci tohto zápasu ďalší pass rusher, nováčik, ktorého meno si naozaj nepamätám, ale oni sú na tejto pozícii teraz extrémne oslabení a špeciálne proti Lions im to bude chýbať. Ja ešte som chcel dodať, Peťo, sorry, ak si ty povedal, že keď ti to nejde po zemi, tak ti to ide vzduchom a keď ti to nejde vzduchom, tak ti to ide po zemi, ale ešte stále môže byť ako Cleveland Brown, že ti to nejde ani. A keď Kevin Stefanský povie svojmu quarterbackovi, aby išiel hrať na 4. a 1, tak on mu odkýve, že ja nejdem a išiel dole z ihriska. To neviem, či ste zachytili, to je fakt, že veľmi zaujímavé video. To je ten zázrak, je ten quarterback, pre ktorého obetovali celú budúcnosť Browns nasledujúcich niekoľko rokov. Ale čiže tipy, ja idem tiež za Lions. Peťo, ty si povedal Lions, aj väčší spread a Vlado? Lions. Určite Lions. Takže to 3-krát Lions, to už sme sa aj v druhom našom zápase sme sa zhodli na tom istom víťazovi a teraz poďme na ten tretí zápas, ktorý si myslím, že kľudne môže byť aj šlagrom celého kola. Zápas, na ktorý sa ja neskutočne teším. Strašne teším, no, na Washington. Tak, verím, že na ten zápas sa teší rozhodne veľa z nás, lebo stretne sa v ňom jedno z tých pozitívnych prekvapení tejto sezóny Washington Commanders, ktorí sú v tomto momente 4-1 proti Baltimore Ravens ako jednému z najväčších favoritov. A ten prvý pohľad na to, že v čom sú tie týmy dobré a v čom možno nie úplne, tak to je jak to memečko, tí dvaja Spidermani, čo na seba ukazujú. Hej? Pretože keď sa pozrieme z hora dole, tak vidíme špičková ofenzíva, prvá na strane Ravens, tretia na strane Commanders. Defenzíva skôr jemne podpriemerná, 17 Commanders, 22 Ravens. Teraz, keď sa pozrieme, že v čom je teda tá ofenzíva dobrá, tak vidíme, že na oboch stranách je to primárne o behu. Máme dva najlepšie behové útoky ligy. Na jednej strane Derrick Henry ako pokropený proste nejakou živou vodou v jeho veku a samozrejme Lamar Jackson behajúci. Na druhej strane hneď dvojica ako dobre fungujúcich running backov, či je to Austin Eckler, či je to Brian Robinson, ktorého ak niekto omylom draftoval vo fantasy miesto Bijana Robinsona kvôli rovnakým iniciálkam, tak si ešte teraz pochvaluje, že dobre spravil a aj
nováčik Jaden Daniels ako pridáva yardy behové. No ale v čom je obrovský rozdiel a v čom tie týmy vôbec nie sú tí na seba ukazujúci Spidermani a čo podľa mňa rozhodne je to, ako si tie týmy s tým behom vedia poradiť. Keď sa pozrieme na štatistiku, koľko yardov behových celkovo dovolili obrany vlastne v doterajšom priebehu NFL, tak vidíme, že obrana Ravens je tá úplne najlepšia a dovolila úplne najmenej tých yardov, zatiaľ čo keby sme chceli hľadať Commanders, tak budeme musieť veľmi scrollovať dole. Ale kde ešte viac význie, ten rozdiel je, keď si dáme yards per carry, to znamená, koľko yardov obrana dovolí na jeden behový pokus, kde Ravens sú úplne že odskočení od všetkých ostatných tým, že dovolujú iba 3 yardy na behový pokus a druhý je na 3,6. Čiže naozaj tam ešte aj výrazný odskok a keď chceme vedieť, kde sú Commanders, tak budeme musieť ísť sem úplne skoro až dole a je to vlastne skoro jeden z najhorších z 5,1 na beh. No a toto, keď dáte Derrickovi Henrymu v jeho aktuálnej forme, ktorý vám ešte znásobí toto, pretože predsa len tie jeho behy sú v priemere nadpriemerné, tak zrazu zistíme, že medzi tými týmami môže byť dosť veľký rozdiel. A čo to bude znamenať? Bude to znamenať to, že keď zoberiete Commanders, tie behové pokusy budú musieť ísť o to viac do vzduchu. A tam ako narazíme na ďalší veľký rozdiel, a to si nájdeme tu dole medzi tými týmami, a to je, koľko sekov dovolujú tie ofenzívne liney v tých jednotlivých tímoch a že je to oveľa viac na strane Washingtonu. To znamená, zoberiete im beh, budú musieť ísť viac do vzduchu. Tá lajna predsa nie je taká kvalitná. To je ešte tým, ktorý je v prestavbe 12 sekov proti 5. Takže ja si myslím, že aj keď to vyzerá, že aké to bude divadlo a že je to 4-1 tým proti iba 3-2, že keď na seba vlastne narazí to, v čom sú tie jednotlivé týmy dobré a v čom možno až tak veľmi nie, tak v konečnom dôsledku uvidíme dominantné predstavenie Baltimoru. Ale možno niekto z vás to vidí inak. No, ja by som mal problém, ako veľmi fandím Washingtonu, preto som si dal aj tento krásny wallpaper za seba. Ja sa len vás pýtam, že viete, kto je mid linebacker momentálne Commanders? Áno, bože, teraz mi vypadlo jeho meno. Bobby Wagner. Bobby Wagner, že to som chcel povedať, že oni mali takých tých 220 librových okolo 100 kg minulý rok, oni nevedeli zastávať rám vôbec, ale mali takých tých rýchlych linebackerov, ktorí teda lietali po ihrisku jak safeties, ale proste keď si bežal priamo proti ním s takými, jak je Derrick Henry, alebo možno, že trošku horšími a ľahšími, tak s tým mali oni veľký problém. Teraz tam prišiel Bobby Wagner a bude to fakt, že veľmi zaujímavý súboj týchto dvoch legend tohto športu, aj Bobby Wagner, aj Derrick Henry. A nemám ani jeden tým, není môj obľúbený, ale veľmi sa mi páči, ako obidva tieto týmy hrajú. A pôjdem asi proti logike a dám tam Washington, práve preto, že verím, že Jaden Daniels hrá veľmi dobre a možno, že Motika vystrelí. Je to taký typ len akože bold typ. Nemyslím si, že sa to podarí, ale mohlo by sa a hrá vo veľmi dobrej forme, čiže možno, že to na seba dokáže zobrať, ale takisto ide proti, ak ste spomenali, veľmi dobrej rushing obrane. Derrick Henry má veľkú formu. Lamar Jackson hral posledné 2-3 zápasy fakt, že veľmi dobre. Posledný zápas dokonca aj štatisticky mu vyšiel, čiže tí hejteri, ktorí mu hovorili, že má mále štatistiky, tak im teraz zavrel ústa. Čiže nemal by sa to, podľa mňa to bude tak, že 80-20, keď v našej appke to budem vidieť tie typy. Ale myslím si, že Jaden Daniels by to mohol proste predĺžiť tú sériu neporaziteľnosti svojej. No oni sú tým, teraz myslím Commanders, ktorí sú v tých prvých zápasoch mali viacej behových pokusov ako pasových. Akože jasne, že behali, lebo aj Daniels je ten quarterback, ktorý nemá problém to zbaliť a veľa nabeha. V tom poslednom ale zápase, to bolo možno aj prekvapujúce, že v tom poslednom zápase, kedy porazili Cleveland Browns 34-13, to bolo v polčase to bolo 24-3, to bolo hneď rozhodnuté. A to by si čakal, že budeš viacej behať, aby si ukrejoval z času, tak práve v tom zápase v tom zápase ešte bol ten pomer behov a pasov v celku blízko 28 ku 34. Ja si myslím, že samotný
samotný Jaden Daniels nám ešte iba ukáže, a toto bude taká jeho skúška odvahy, skúška mladosti, že ako sa vysporiadať s týmami, proti ktorými sa dobre nebehá. Lebo z tých 4 zápasov, ktoré vyhrali, my si len pripomeňme, Washington porazili Giants, Bengals, Cardinals a Browns a všetko sú to týmy, proti ktorým sa dobre behá. Ako Giants možno nie v počte dovolených touchdownov, ale keď pozeráme yard per carry, to je tá štatistika, ktorú Vlado pred chvíľočkou spomínal, tak tiež patria k tým horším. A tie zvyšné týmy, teraz Bengals, Cardinals, Browns, tak aj v počte dovolených yardov nájdeme ich naukladané na spodku tabulky. Čiže aj toto tak trochu skresluje ten výkon Washingtonu Commanders, ale ten tým, a to keď ste videli, a to o tom ti nepovedia žiadne čísla, ale keď ste sledovali ten zápas, ten tým má silu a tam je to momentum, o ktorom sa veľakrát rozpráva, že skrátka, keď ten tým šlape, tak aj tí hráči, ktorí sú niekedy priemerní, dokážu z seba vymačknúť niečo navyše a dokážu tam urobiť tú super play. A napríklad, že keby som niekde mal typovať, že upset, že nejaké prekvapenie, ale taký riadny upset, tak by som kľudne volil aj tento zápas. Ja ale v tomto zápase idem rovnako ako Vlado za Ravens, lebo tá ich defenzíva, run defense je úplne brutálna. To je, len by sme si vedeli predstaviť, to yard per carry je, že ak 3-krát budete bežať proti defenzíve Baltimore Ravens, tak nezískate prvý down. Zostanete yard pred tou lineou. Čiže oni sú neskutoční, absolútne neskutoční. Ja, ak môžem ešte teda prihriať trošku svoj argument a oponovať hlavne tomuto yard per carry, to sa dá substituovať 2 vecami, mimo iného. Prvá je to, že Baltimore je jeden z najpenalizovanejších tímov ligy. A druhá je tá, že Jaden Daniels má percentuálnu úspešnosť okolo 77%, čiže oni dokážu hýbať tie chainy, aj keď im nepôjde run. A správne sme už povedali, že on vie ešte aj behať, čiže on to vie pohnúť aj sám. Ale teda Baltimore, ak je nejaká slabosť týmu Baltimoru, tak to je pasová obrana. Že oni dokážu zavrieť dvere po zemi, ale práve proti tímom, ktoré majú dobrý pasový útok, ale nie čisto len pasový útok, lebo to sme sa bavili aj minulé kolo, že oni vedia aj sekovať tých quarterbackov, keď ich vystavia do 3. a dlhého, ale teda tieto 3. a 5, 3. a 6, 7, tak týmy, ktoré majú veľkú pasovú úspešnosť, čo Washington určite je, tak dokážu konvertovať a proste držať tie chainy, aj keď im nebude fungovať ranová hra. Ale teda to sú také štatistické ukazovatele a veľmi sa na tento zápas teším. Kedy sa hrá? Dúfam, že sa bude dať pozerať aj live. Ukáž? Ja som že to je o 7. O v tom 7, hlavnom super. balíku. Hej, čiže na to sa veľmi teším, aj keď teda už som spomínal, že budem v Londýne, takže neuvidím ho. Ale práve, že ho vidíš, lebo londýnsky zápas začína skôr, aj keď vlastne skončí ten londýnsky zápas, tak máš zhruba hodinu a všetci tí, ktorí sa chystáte do Londýna, tak aj to sa hrá, myslím, na štadióne Tottenhamu, tak hneď blízko sú tam krčmy, kde budú všetci fanúšikovia dúfať, že budú sledovať NFL zápas, takže myslím si, že nejaký prenos alebo nejakú red zone premietať tam určite nájdeš. No, že zase za hodinu, to keď budeš sedieť pred zo štadióna, tak to sa akorát tým dávom prederieš na najbližšiu stanicu metra a tam budeš ďalšiu hodinu čakať, kým tých 70,000 sa postupne do tých vozňov naskladá. Konkrétne pri štadióne, prepáč, iba do toho skočím, že moja skúsenosť pri štadióne Hotspurs je nedaleko, je krčma, že kde sa tam dá... Ak pôjdeš rovno do krčmy zo štadióna, asi tam ďalších akože 5,000 ľudí bude chcieť ísť. Ja mám jeden hot take a je to kombinácia toho, čo robí Jaden Daniels a toho, čo Boris spomínal, že ako sú Baltimore penalizovaní. Všimnite si, on má jednu tendenciu, ktorú ja osobne považujem za extrémne neférovú, ale OK, keď mu to funguje, prečo to nerobí? On, jak má strašne veľa tých behov, tak vždy, keď vlastne vybieha von z ihriska, jak normálne uvažujúci človek, čo nie je psychopat, keď vidí, že mu tam dobieha ten obranca, tak akože zrýchli, hej, že nech som preč. Tak on robí to, že vždy spomaluje na tej sideline a snaží sa vyprovokovať tie 15-ky za neskorý hit, čo najmä v kombinácii akože s obrancami Baltimoru akože môže niečo vyrobiť, tak ja mám taký hot take, že počkajte si tam na ten flag za
Ja by som to neodporúčal robiť proti Roquanovi Smithovi, lebo ako my, fanúšikovia Bears si ho pamätáme a teraz Ravens sa nevedia vynachváliť toho linebackera, aký je on skvelý a on je teda, on nosí nožiky vo vačkoch, on je fakt, že hrdlores. Takže za tých 15 možno, že mu to nebude stať, keď potom sa zobudí niekde pondelok v Presne. londýnskej nemocnici. Tam ho dvakrát prežehlia a potom si uvedomí, No. že to zase nemusí až tak robiť. A teraz Anglicko, na rozdiel od Ameriky, má bezplatné zdravotníctvo. Tam ten systém je veľmi dobrý, takže vybral si dobrý zápas na toto, podľa mňa. Aj teraz Joe Burrow, čo teda bola tá prestrelka a teda obrana Baltimoru nehrala moc dobrá, tak on pár touchdownov, alebo teda aj pár completionov hodil takých, že vyfasoval strašný náklad. Ale takto Bengals line je na to zvyknutá, aj fanúšikovia Bengals. Dobre, na mňa všetko k tomuto zápasu. Čiže ja som sám, Lone Wolf. Áno. To ty máš rád vo zvyku, to už poznamenali niektorí naši fanúšikovia na Facebooku, keď tam študujú tie tabulky, že ty ideš rád proti prúdu. A v poslednom kole ti to aj vyšlo, išiel si sa za Tých Raiders to som ale nečakal, ako tí Raiders, že budú až takto prejdení, ale Miami som videl a ešte jednu som trafil sám, neviem, čo to bolo. Nej. To je jedno. Nepodstatné. Hlavne nevyhrá Washington. Hej. Takže to je všetko, čo sme si pre vás pripravili dnes. Nie je to jediné, čo dávame na YouTube. Máme Borisové rozhovory s osobnosťami českého a slovenského amerického futbalu. Máme videjka o fantasy futbole, dávame ďalší content na naše sociálne siete, takže určite sa vám oplatí sledovať nás komplexne. Ak sa vám toto videjko aspoň trošku páčilo, prosím, dajte nám to sledovanie, kliknite si ten notifikačný zvonček len preto, aby ste nás podporili, lebo keď to spravíte, tak ten algoritmus to naše video zoberie, ukáže ho viacej ľuďom a povedomie o americkom futbale aj o tom slovenskom sa bude viacej v tom našom športovom prostredí šíriť, takže o takú drobnosť vás prosíme, nič iné od vás nechceme. Už nás začali mať celkom rady tie algoritmy. Naša minulá epizóda, nejakých 900 prehraní na YouTube, ďalšie stovky máme na podcastových platformách, kde sme, takže veľmi sa tešíme z toho, že rastieme. Pevne veríme, že to tak bude ďalej. Veľmi sa tešíme, že ste s nami. No a kým vám o týždeň zase prinesieme ďalšiu takúto epizódu, tak sa s vami lúčime. Ahojte. Čauko.